Janko, toto je taký pekný letný večer. No, myslím si, že hej, teplota vyšla, divákov prišlo dosť a k tomu štvrté miesto, čo si viac človek môže prijať. A ako som už viackrát povedal, v priebehu týchto 10-15 minút, keď toto je pocit, keď majú zemiaky chuť zlata. Príjemné asi, ty píšeš ďalej históriu. Tak neviem, ešte som sa nepozeral úplne na históriu, ale toto je pre mňa obrovské zadozučinenie po tých všetkých rokoch, ktoré sa nedarili a kedy boli zranenia a vďaka Bohu dnes to vyšlo, vďaka celému tímu, trénerom, fyzioterapeutom, proste rodine a ľuďom, ktorí pri mne stáli, sa asi dá tá história písať a ja som rád, že sa to ešte po tých 4 rokoch, kedy som v podstate stagnoval, podarilo znovu dostať na takú úroveň, aká dnes prišla. Bol to neobvyklý pohľad na športovca, ktorý, keď zistil, že je štvrtý, sa potešil. Ja som videl, ako si vyskočil. Ty si vedel, že tie prvé 3 miesta sú ďalej, ale lebo nám sa to zhora zdalo, že možno aj bronz by to mohol byť, ale ty si to asi inak tam vnímal? Tak ja som veril, že niekde štvrtý, piatý, možno šiestý budem, lebo z tej prvej dráhy človek veľa nevidí. A dokonca som si netrúfal povedať, že som porazil vedľa mňa Francúza Fala. Proste nevedel som, či som sa dostatočne hlboko predklonil a predbehol ho, ale evidentne sa to podarilo. Dobre, 300 chýbajú na medailu, ale dnes to malo presne takto byť a ja to beriem všetkými 20 a ja som na 100% spokojný. Prvé dráhy nebudeš už nenávidieť? Tak na stovke som ich nikdy nemal nejako, že by boli moje neobľúbené a možno práve to, že som mal kľud, že som mohol bežať svoj beh a nenechal sa strhnúť ostatnými, mi pomohlo či už v semifinále, alebo potom aj následne vo finále. Skúsme si to ešte rozobrať po športovej stránke. Semifinále to bola fantázia, lebo tam si vyrovnal svoj vlastný národný rekord. Čo tomu sa dá povedať? Z prvej dráhy toto spraviť? Bol si tak nabudený? Bol si tak pripravený? V podstate aj áno, pripravili sme sa na to, že jednoducho prvá dráha je prvá dráha, není to z pohľadu tých lukratívnych dráh tá ideálna, ale je to vec, ktorú ja neovplyvním, ktorú sme s týmom nevedeli ovplyvniť a tak sme sa k tomu aj postavili, že sme si spravili z nepriateľa priateľa a jednoducho nastavili sme sa všetci tak, že to zvládneme aj z prvej dráhy, že si pobežím svoj beh a že pokiaľ do toho dám všetko, čo sa dá, tak proste budem spokojný a budeme všetci šťastní a radi. A presne tak to aj bolo. Aké bolo to čakanie potom, keď si musel ešte jedno semifinále si očakať? Pozoroval som ťa, videl som to aj na obrazovke, ako si tiež sa potešil. To bolo asi dosť napínavé. Samozrejme, bolo to napínavé, ale ja už len pocit, že som tam mohol sedieť, že som tam sedel s časom 10-13, bol pre mňa úžasný a už aj keby som sa nedostal do finále, tak by som bol naozaj šťastný a rád a spokojný a vďačný za všetko, čo sa podarilo a vyšlo to. Proste tie Božie plány sú nevyspytateľné a dostal ma spolu s mojim tímom, s rodinou a s všetkými ľuďmi, ktorí ma poháňali dopredu, či už tréneri, alebo aj mentálni kauči. Proste je to neuveriteľné a stačilo to na finále, stačilo to na štvrté miesto a vravím, zemiaky majú chuť zlata. Ale porovnajme si možno tie dva behy, tam 10-13, 10-16, to semifinále bolo snad lepšie? Myslím si, že áno, ono to aj niekedy tak býva, že v tom semifinále sa behajú lepšie časy, alebo teda aspoň šprinteri, ktorí sú na tom ako ja, že nebehajú pod 10 a nie sú tak rýchli, tak povediac, tak sú schopní bežať v semifinále lepší čas, vypieť sa k lepšiemu výkonu a možno vo finále už chýbala nejaká tá energia, už to nebolo úplne možno to, čo tomu chýbalo na tie 300, ale je to štvrté miesto a myslím si, že není dôvod porovnávať nejaký neúspešný beh a jeden s druhým, proste obidva boli úžasné a dostal som sa na takú úroveň, na ktorú som myslím, že 4 roky nemal nárok a štvrté miesto je úžasné. Určite je. A keď si nastupoval vo finále, tak boli zimomriavky, keď tam začala tá šouka celá, keď celý štadión dali do prítmia a menili tam tie farby a pripravovali vás na ten vrchol večera? Tak už som zažil v podstate takéto show, ale nikdy nie pred takýmto plným publikom. Naozaj plný štadión, je v túto Mníchove úžasní ľudia, ktorí podporujú nielen svojich domácich nemeckých pretekárov, ale aj všetkých ostatných a
jednoducho, keď ste počuli ten štadión, ako stíchol pri poveloch, že by bolo počuť pendlíkovú hlavičku padnúť na zem, tak to bolo úžasné. A ja tieto svetelné show proste mám veľmi rád a naozaj mi to vie skôr pomôcť a nabudiť ma. Mal si už taký štart pred takým publikom, teda vôbec takýto naplnený štadión? Myslím si, že nie, že ani v Glasgowe nebol tak plný a pokiaľ viem, ani na majstrovstvách sveta v Londýne, kedy som sa síce nedostal do finále, ale v semifinále, respektíve aj v rozbehu, bol ten štadión relatívne, myslím, že z dvoch tretín plný, ale tentokrát to bolo plné úplne na maximum a jednoducho ľudia si prišli pozrieť najrychlejšie šprinty v Európe a ja som vďačný za to, že prišli a vďačný za to, že je tu nemecké publikum, ktoré naozaj rozumie atletike a ktoré pozbudzuje, vie, ako sa má správať a pre nás športovcov je to úplne úžasné. Samozrejme aj za všetkých, ktorí prišli z domu a fandili za proste každého jedného, kto možno nefandil mne, ale fandil každému z nás, ktorí sme tam stáli a bojovali o najlepší výkon. Ale ty si urobil veľkú radosť veľmi veľkému počtu Slovákov aj dnes večer. Veď ja som tu čakal 20 minút, na teba som sa iba usmieval a po semifinále sa to valilo internetom, tie všetky odozvy. Ty si to nemal asi šancu vnímať, to je jasné. Ale možno čo by si teraz s tým ľuďom, ktorí ti tak fandili, ak som čítal tie reakcie po tom semifinále, možno povedal? To, čo povieš teraz, bude celé Slovensko vidieť a počuť. Tak na to sa dá asi povedať len jedno obrovské ďakujem a slovami veľmi ťažko opísať to, ako mi všetka tá energia, všetko to, aj tie modlitby, aj ľudia, ktorí proste na mňa mysleli, pomohli, ako ma doslova dotlačili do finále a vo finále dotlačili na štvrté miesto a ja som vašim dlžníkom a myslím si, že som to asi čiastočne aj splatil tento dlh a to všetko, čo ste mi pomohli a ako ste fandili. A verím, že toto ešte nie je koniec a že ešte budeme mať spolu dôvod na nejaké ďalšie radosti. Nie len moje, ale teda aj ostatných kolegov z reprezentácie. Už ťa nebudem dlho trápiť, ale jednu otázku si ešte predsa neodpustím. Ty si teraz bol dlho samozrejme bez mobilu, bez konekcie s okolitým svetom. Keď teraz tu opustíš mixzónu, tak na koho nejaké spojenie sa najviac tešíš, s kým sa chceš najviac tak stretnúť a možno si tak vymeniť prvé nejaké tie slova? Tak ešte pred mobilom to asi bude s trénerkou a s celým slovenským tímom reprezentačným, keďže mobil chytím asi až potom, ako vyjdem z tejto šatne, alebo ako to nazvať. A potom samozrejme určite zavolám rodičom domov a poteším sa s nimi. No a potom, prepáčte mi, odpíšem všetkým ostatným, snáď sa mi to podarí v priebehu dneška, respektíve možno v priebehu nasledujúcich dní. A dúfam, že sa mi podarí na nikoho nezabudnúť a každému naozaj poďakovať za toto úžasný zážitok a úžasnú pomoc, ktorú som dostal. Janko, aj keď si nás dneska rozplakal, my ti za to ďakujeme. A ja ďakujem za pomoc a naozaj sa teším. Ďakujem. Tak na toto sa asi ako trénerovi veľmi dobre pozeralo, že? Určite áno. Naozaj dobre. Aj boli slzičky, keď dobehol? A tak u mňa skôr po tom semifinále. A tam to bolo také emotívnejšie, ale určite aj po tom finále to bolo skôr taká radosť už. Ty si mala šancu možno aj vnímať po semifinále nejaké reakcie už okolia, lebo Janko určite nie, to je jasné, ale po tom semifinále sa to tým internetom valilo.
tak vedela si, že už je zo Slovenska taká veľká pozornosť venovaná tomu? Tak mne sa zbláznil mobil a hodinky, takže som vypla notifikácie a nezdvihala som mobil a nepozerala som sa na ňo. My máme takú zásadu, my naozaj začneme používať mobil až teda, už keď je po všetkom. Takže som to aj ja tentokrát dodržala a snažila som sa celý ten čas venovať Jankovi. Tam bolo dosť práce, aby sme to finále zvládli. Ten čas bol trošku dlhší ako zvyčajne, ale myslím, že sme to zvládli. Ešte po tej športovej stránke si to rozoberme. Tam vyrovnal národný rekord v semifinále vlastný. Tu 10-16, to sú časy, ktoré on teda veľmi dlho nebehával. Čo sa také dialo možno v tej príprave na toto podujatie? Tak bolo na čase, no. Ono sa povie, možno šťastie v nešťastí. To zranenie privodilo výpadok v úvode sezóny. Necestovali sme do Eugene, mali sme dostatok času a priestoru, ušetrili sme možno sily, ktoré boli potrebné tu a myslím si, že ten európsky šampionát je pre nás ďaleko dôležitejší. Ak si pozriete konkurenciu v Eugene s troma Európanmi v semifinále, tak naozaj zle sa to hovorí, ale tej svetovej špičky nepatríme. Tá európska je už tak blízučko, jeden malý krôčik a ja som za to vďačná. Bežať 200 za olympijským víťazom Marcelom je neskutočný výkon. Proste to je niečo, čo si ten chalan zaslúžil za tie roky a toho všetkého, čo máme za sebou. Boli zimomriavky, keď začala tá show pred nástupom a keď ho predstavovali? Neskutočné. My sme si túto show už párkrát zažili, lebo nejaké tie finále už za sebou máme. Ale vždy je to jedinečné a je to niečo, o čom snívate, keď sa to deje na štadionoch a keď sa to deje aj s Jankom, tak je to o to krajšie. Bude sa dať teraz motivovať ešte na tú 200, lebo vás čaká ešte nejaká práca? No tak my sme mali takú stávku, ktorú nám viacerí odobrili pred finále, a že keď získa Janko medailu, nemusí ísť 200, takže má smolu chalán, pokazil to, musí ísť 200. Toto asi, ešte by som sa dotkol tých emócií, asi jedno z tých najdôležitejších, aj keď nebolo to víťazstvo, ale ako keby úspechov, že, v kariére Janka. A hlavne potom, že sa vrátil, ako som mu povedal, že písať históriu slovenskú. Je to možno tak povedať, že naozaj ako keby sa znovu objavil Jan Volko? Jan Volko tu stále bol, ale boli tu bohužiaľ aj okolnosti, ktoré naozaj nielen atletike, ale športu nepriali. A jeho stopla pandémia v najväčšom rozlete, najväčšom rozkvete ho stopla, keď sme mali v obrovskej forme odchádzať na majstrovstvá sveta do Číny. A potom nasledovalo to, čo nasledovalo. Všetky tie zranenia, ktoré sa objavili, si myslím, do veľkej miery súvisia s tými podmienkami a improvizáciou, ktorú sme mali a ktorú sme predvádzali počas korony. Čiže my si musíme uvedomiť, že to, že tu Janko boli tu, ale aj zároveň tie náročné a ťažké podmienky. A možno práve preto, že boli tak ťažké, tak sme teraz tak silní a zvládli sme to. A ja sa tomu veľmi teším, pretože on si to naozaj za to, čo sme do toho všetci dali, celý tým. Ja určite sa poďakujem každému menovite, ktorý sa na tom podielal za tie roky, tak je to odmena a v tejto chvíli sa zabudnú všetky tie strasti a to všetko, čo sme prežili a naozaj to šťastie a tá radosť a ten úžasný zážitok, ktorý sme prežili, je tu a to je dôležité.